Takže čaute ľudia, vítam vás v dieli a vítam vás Scotty a dneska si ukážeme, ako vložiť texture pack do Minecraftu. Takže otvorite si svoj prehľadač na Google, napíšte si tam Planet Minecraft, toto vám vyjde, kliknete na to a tu vám vyjde takáto stránka a tu si dáte texture. Tu si musíte napísať 1 pečku podľa toho, ako máte verziu. A tu máte texture pack. Takže ja si napríklad vyberiem texture pack. Vyberiem si texture pack. To je jedno. Stiahnete si ho. Don't want, stiahnete si ho teda, potom niekedy sa stane, že nejde texture pack, možno tento nepôjde stiahnuť, niektoré sú také vyhnuté ako tento, to nevadí, keď si stiahnem iný, jedno napríklad tento, to je úplne jedno, dáte do nula texture pack, dáte uložiť, najlepšie by bolo, keby ste si uložili na plochu. Teraz sa vám to uloží a tu máte toto. Teraz si otvoríte zložku percento app data percento roaming Minecraft a teraz si musíte dať texture pack. A iba toto, čo tu máte, presuniete sem. Teraz si zapnete Minecraft. Mne to strašne nejde nejak. Sorry, ale mne to Minecraft nejak laguje na Windows 8, či čo to robí. To mi proste robí, nejde zapnúť. Neviem prečo, kebyže viete, no tak mi povedzte, prosím, ja to chcem urobiť, lebo to mi to lezne na mne robí. Vidíte? Teraz si napíšete svoje meno, Teola. A vidíš, normálne sa prihlásite, aký máte Minecraft, čo má rezácka, tak, ja mám rezácka, ale neviem. Teraz si dá, ako nastaviť texture pack, keď v 1.5 není. Takže prídete napríklad na svoj na nejaký server, napríklad na ktorý nechodím. Pôjdete napríklad na to, nechodím. Normálne sa zaregistrujete. Nezhoduje sa. Dobre, takže máte. A ako to urobiť? Dáte si takto nastavenia, palety textúr a tu už by ste mali mať svoje texture pack. Ja ho mám tu. Zapnem si ho. A vidíte hotovo a máte texture pack. Je to jednoduché, keď chcete na tomto serveri si môžete zobrať moje konto, ja to nehrám, to je na server. A proste, vidíte, texture pack, všetko. A takto sa dávajú teda texture packy, rovno predstavím server. Mali nejakú mobku, áno, majú tú mobku, takže ja zdrám. Spawn. Janza, pozdrav do videa. Má notebook Google. Jaká čítarka. A nevadí, takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom dieli, čo aj